Ahojte milí fanfonisti, vítajte teraz nie v štúdiu fanrádia, ale môžete sa poobzerať, pretože toto sú ultrovi fanrádia. Odtiaľto vychádza tá genialita. Hej? Nie zo štúdia. Máme tu listočky, kde mám ja ako prvý krkaučia matka. Od Milana, takýto typ pantomimický. Krkaučia matka. To je taká, ktorá odhodí to dieťa do smeti ako bude. Dojčenie. Žena, matka. Krkaučia matka. Takto to rob ty doma. Ahojte. Epizóda, to je ťažké. Epizóda. Je to ťažké? Nie. Fakt? Do čerta. Tak aspoň ukáž, koľko je to slovo. Je to len jedno slovo. Dá sa mi ho rozdeliť? Ideš ho rozdeliť, OK? Prvá časť toho slova. No tak to si nejaký degeš. To si tancoval, alebo som mal záchvat? Záchvat? Chvat. Ukáž to ešte raz, lebo ma to bavilo. Á, viem, to je ten... Ako sa to povie? Počkaj, ja to viem, to je neschizofrenický no. Základ. Ale to je... Keď mi vypadlo to slovo. Tak ja si zdrýmem. Počkaj, to je základ, nie leukemický základ. Ale teraz naozaj mi vypadlo to, keď človek... Epileptický záchvat. Epileptický. Tretia. Nie tretia. Tretie písmen? Neviem, čo ukázať teraz. Čo? Toto je epileptický, OK? Áno, prvé písmeno, druhé, tretie. A epi. OK, tak to ukáž logickejšie. Epicentrum. Aha, tak ukáže epi, nie. Dobre, teraz epi, a teraz tá druhá časť. Epikurejec? Episóda? Epivoda? Episóda, epivoda? Toto čo je? A ja som si myslel, že už bližšie sa nedá. Episóda. Nie, nehovorím epizóda, lebo to stalo mi to nie v hlave teraz. Ukáž mi to, to si vodu naliala do toho pohára? Ty si to slovo povedal. Sóda? Voda? Epi? A nechcel si nadať predtým, že nepi? Nie. Epi? Povedz ešte raz to slovo, jak som povedal celé. Epileptický? Nie, to už čo si už vytvoril. Episóda. Áno. Epizóda. Vynikajúco! Epizóda! Haha, jasné. A čo sa neukázala zódu? To sa nedá. Zabudla som, jak sa zóda. Dobre, ale ťažké. Epizóda. Epizóda. Ale nevedel som sa o tom odpútať. Ale tak možno aj pre vaše pobavenie. He? No. Dobre, ďakujeme veľmi pekne za tieto slova. Ty si to mala tiež od poslucháča? Áno, to bolo ťažké. Epizóda, dobre. To bolo, už neviem, som zabudla, ale teda dobre. Či ja som degeš? Asi epizóda, trošku. Epizóda, ja si myslím, že to je nejaký grécky drink. Mm. Dobre, na budúce, ahojte. Ahoj.